Buďte vždy informovaní o sociálnych a spoločenských témach. Počúvajte našu mozaiku Denná vlna Rádia Kovačica. Projekt podporila obec Kovačica. Ministerstvo obrany a vojsko Srbska vyhlásili konkurs na uchádzačov o dobrovoľnú vojenskú službu so zbraňami v roku 2024. Ministerstvo obrany pozýva všetkých záujemcov, mladých mužov a ženy, ktorí budú mať v roku 2024 19 až 30 rokov a doteraz neabsolvovali vojenskú službu so zbraňou, aby sa prihlásili na dobrovoľnú vojenskú službu, ako aj na vojenskú prípravu pre dôstojníkov v zálohe. Pripomínajú tiež, že všetkým záujemcom zostáva ešte trochu času, aby sa prihlásili do decembrového termínu postúpenia. Verejná inzercia prihlášok uchádzačov o dobrovoľnú vojenskú službu so zbraňami a uchádzačov o vojenskú prípravu pre dôstojníkov v zálohe je otvorená vždy. Záujemcovia o dobrovoľnú vojenskú službu sa odporúčajú 4-krát ročne v marci, júni, septembri a decembri a záujemcovia o vojenskú odbornú prípravu 2-krát ročne v marci a septembri. Budúcich vojakov očakáva aj mesačný plat okolo 46 000 dinárov. Všetkých, ktorí sa počas dobrovoľníckej služby rozhodnú uchádzať o štatút profesionálneho vojaka, očakávajú skrátené a zjednodušené výberové a prijímacie konania. Záujemcovia o dobrovoľnú vojenskú službu sa môžu registrovať na strediskách Ministerstva obrany, bývalých vojenských oddieloch, cez portál e-uprava, s kvalifikovaným elektronickým certifikátom a na prepážkach verejnej spoločnosti Pošta Srbska po celej krajine. Bližšie informácie o prihlásení sa na dobrovoľnú vojenskú službu so zbraňami vo vojsku Srbska môžu záujemcovia získať na strediskách Ministerstva obrany vo svojich obciach. Ministerstvo vnútra apelovalo na občanov, aby boli pri nakupovaní cez internet opatrní. Ministerstvo vnútra Srbska vyzvalo občanov, aby si pri nákupe cez internet skontrolovali webovú adresu, z ktorej sa nakupuje alebo cez ktorú prebieha platba. Neplaťte na stránkach, ktoré ste dostali prostredníctvom odkazu cez mail alebo sociálne siete. Skontrolujte si, či je prenos dát pri komunikácii so stránkou, ktorú navštevujete. Chránený určite používajte protokoly HTTPS a SSL, uviedlo vo vyhlásení ministerstvo vnútra. Občania sa upozorňujú, aby nikdy neposielali informácie o karte e-mailom alebo iným komunikačným prostriedkom a upozorňujú na to, že ak niekto požiada o fotografiu prednej a zadnej strany karty, ide takmer určite o pokus pri podvode. Skontrolujte si bezpečnosť platby na webe a platby realizujte len tam, kde to bolo overené spoločnosťami Visa alebo Mastercard. Uvádza sa vo vyhlásení ministerstva vnútra. Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky, Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky, Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí a iní spoluorganizátori vyhlásili 32. ročník celoslovenskej literárnej súťaže s medzinárodnou účasťou Prečo mám rád Slovenčinu, prečo mám rád Slovensko. Cieľom súťaže je formou slohových prác, pokusov o umelecké vyjadrenie myšlienok, prostredníctvom poézie a prózy, rozvíjať systematický a hlbší záujem detí a mladých ľudí o slovenský jazyk, jeho výrazovú bohatosť, o kultúru, upozorňovať na významné udalosti v živote Slovákov, na osobnosti, ktoré sa zapísali do histórie slovenského národa, udržiavať kultúrne tradície a formovať aktívny prístup k súčasnému dianiu. V 32. ročníku v súťažných prácach môžu žiaci a študenti na základe vlastných skúseností a postrehov vyjadriť svoj postoj k takým hodnotám, akými sú priateľstvo, rodina, pochopenie a pomoc iným. Súťaž je určená pre žiakov a študentov všetkých typov a druhov základných a stredných škôl na území Slovenskej republiky a všetkých typov a druhov základných a stredných škôl, vzdelávacích centier, víkendových škôl a organizácií Slovákov žijúcich v zahraničí. Súťažné práce sa budú posudzovať v 4 kategóriách. V prvej kategórii práce žiakov 1. stupňa základných škôl, v druhej kategórii práce žiakov 2. stupňa základných škôl, v tretej kategórii práce žiakov stredných škôl, v štvrtej kategórii práce žiakov a študentov zo zahraničia. Do celoslovenského kola môže v každej kategórii postúpiť najviac 5 súťažných prác v slovenskom jazyku z jednej školy. Predmetom posudzovania budú len originálne autorské práce.
plagiatorstvo je neprípustné. Súťažné práce, ktorých autormi sú Slováci žijúci v zahraničí, zašľú ich prihlasovatelia zo zahraničia spolu s vyplneným prihlasovacím formulárom na e-mailovú adresu julius.lomencik@umb.sk. Uzavierka súťažných prác zo Slovenska aj zo zahraničia je 31. januára 2024. Slavnostné vyhlásenie výsledkov 32. ročníka súťaže sa uskutoční v júni 2024 v Nových Zámkoch. Tento ročník sa bude niesť v znamení 200. výročia vydania liricko-epickej skladby Slávy céra, napísanej Jánom Kolárom, 180. výročia vzniku slovenskej hymny, 155. výročia založenia Živeny, 80. výročia založenia divadla Jonáša Záborského v Prešove, 80. výročia vypuknutia Slovenského národného povstania a 20. výročia vstupu Slovenskej republiky do Európskej únie. V roku 2024 sa pripomenú aj výročia významných slovenských osobností. 340. výročie narodenia Mateja Bela, 200. výročie narodenia Gustáva Karola Zechentera Laskomerského, 150. výročie narodenia Jozefa Gregora Tajovského, 105. výročie narodenia Márie Ďuričkovej, 60. výročie úmrtia Márie Rázusovej Martákovej a mnohé iné výročia, o ktorých si možno vyhľadať na Úrade pre Slovákov žijúcich v zahraničí, kde možno vyhľadať i ostatné dodatné informácie. Vyplácanie pomoci vo výške 20 000 dinárov dôchodcom sa začne 30. novembra. Republikový fond dôchodkového a invalidného poistenia oznámil, že 30. novembra sa začne vyplácať výpomoc po 20 000 dinárov všetkým dôchodcom, ktorí do 23. novembra podali žiadosť o uplatnenie svojich práv z dôchodkového a invalidného poistenia. To, ako je uvedené na stránke Republikového fondu dôchodkového a invalidného poistenia, znamená, že všetci občania, ktorí do uvedeného dátumu podali žiadosť a spĺňajú podmienky na uplatnenie práv z dôchodkového a invalidného poistenia, majú právo na peňažnú pomoc bez ohľadu na dátum rozhodnutia a že peniaze im budú vyplatené neskôr spolu s prvou výplatou dôchodku. Pomoc sa vypláca poberateľom dôchodkov, starobných, predčasne starobných, invalidných a rodinných dôchodkov, poberateľom dočasných dávok, osobám so zdravotným postihnutím druhej a tretej kategórie invalidity a invalidným deťom, poberateľom dočasných dávok z Republikového fondu dôchodkového a invalidného poistenia, ktorí svoje právo uplatnili do 23. novembra 2023. Termín zapojenia sa do verejnej výzvy na dotované pridelenie ochranného rámu na traktory bol predĺžený do 8. decembra. Cieľom distribúcie viac ako 4600 bezplatných rámov ročne je znížiť počet úmrtí traktoristov pri prevrátení traktora, povedal pre Taňuk Mirko Kokovič, asistent riaditeľa Agentúry pre bezpečnosť dopravy. Len v minulom roku v Srbsku zahynulo 45 traktoristov. Vláda Republiky Srbsko financuje celú sumu ochranného rámca. Ministerstvo výstavby, dopravy a infraštruktúry vydelilo po 125 miliónov dinárov na roky 2022 a 2023 a v pláne bude aj ďalší rok, konštatoval Kokovič. Uviedol, že z vyše 400 000 traktorov je viac ako 150 000 traktorov bez ochrannej kabíny alebo rámu. V Srbsku za posledné 3 roky zahynulo pri dopravných nehodách traktorov 83 ľudí a 542 sa zranilo, okrem nehôd mimo ciest, ako sú polia, lesy a lúky. Za posledných 10 rokov zahynulo na cestách Srbska viac ako 350 vodičov traktorov, pričom 2000 bolo zranených. Všetci záujemcovia, fyzické a právnické osoby, ktoré spĺňajú podmienky nariadenia o podmienkoch a spôsobe realizácie dotovaného pridelenia ochrany hrámov na ujazdné traktory, sa vyzývajú, aby do 8. decembra predložili žiadosť Agentúre pre bezpečnosť dopravy. Žiadosti o dotované pridelenie ochranného rámu sa podávajú agentúre v zatvorenej obálke na adresu Bulevár Michaela Pupina číslo 2, 11070 Nový Belehrad s označením Zachtev za subvencionisanú dodelu novok za štytnok ráma, uviedol Kokovič. Aj Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny prebúdza u detí tvorivosť. Motivuje ich k tomu, aby rozvíjali svoju obrazotvornosť súťažou v kreslení komiksoch na tému Slovenské rozprávky v komiksoch.
Súťažiaci aj tentoraz mali za úlohu vytvoriť krátky komiks pozostávajúci zo 4 až 5 obrázkov na tému jednej z ponúknutých slovenských rozprávok. Tohto roku sa nám prihlásilo 132 žiakov, čiže mali sme 51 prácu v mladšom ročníku aj 81 prácu v staršom ročníku detí. Čiže sme veľmi spokojní, že sa toľko žiakov ozvalo na našu súťaž. Ďaká aj tým profesorom, aj učiteľom, ktorí pracujú v tých našich základných školách, kde sa vyučuje po slovensky, ktorí ich istotne motivovali. Bolo ťažko vybrať z také hromady komiksov tie najlepšie a naozaj sme mali ťažkú prácu a pritom by som chcel pripomenúť, že možno deti ani neboli vedomí, koľko mali aj oni ťažkú prácu, a to je, že oni vlastne museli dramatizovať tie ľudové rozprávky, ktoré sú niektoré sú dlhé aj po 5-6 strán, a oni to museli spracovať, zjednodušiť na jednu stranu. V prvej kategórii vo veku 6 až 10 rokov prvú cenu si odnesol Jakob Petraš zo Selenče. Druhú cenu získala Michelle Považanová z Lugu a tretia cena sa dostala do rúk Leovi Liptákovi z Lalite. V druhej kategórii žiakov vo veku 11 až 15 rokov prvú cenu udelili Ive Chrťanovej z Kysáča. Druhú a tretiu cenu dostali Petrovčanky Lana Ivaniševičová a Maša Lončárová. Čo tam je na tom výkrese? Mechúrik, košťúrik s kamarátmi. Kao išiel mechúrik si hľadať s kamarátov a pa aj si ich našol. A koľko si tam mal tých obrázkov? 5. Dosť často kreslím komiksy, aj teraz kreslím, ale doteraz som ešte nezakončila. Ja som kreslila toto Sol nad zlato. Začiatok som nakreslila, ako dcery svojmu otcovi povedali, koľko ho ľúbia. Keďže sú komiksy písané po slovensky, posilňuje sa aj povedomie o príslušnosti k slovenskému národu prostredníctvom sveta, ktorý si deti sami vytvoria. Predseda obce Kovačica Jaroslav Hrubík obišiel práce na nasýpaní ulice Vojvodinskej v Padine. Začiatok prác na nasýpaní Vojvodinskej ulice v Padine obišiel predseda obce Kovačica Jaroslav Hrubík. Pri tejto príležitosti poukázal na práce, ktoré boli ukončené v predchádzajúcom období a ktorých cieľom bolo skvalitnenie miestnej cestnej infraštruktúry. Podľa predsedu obce Kovačica s príchodom predsedu pokrajinskej vlády Igora Miroviča sa začali práce na rekonštrukcii ulic v obývaných mestách v obci Kovačica. Konkrétne bola zrekonštruovaná ulica Stevu Grubanova v Crepaji v dĺžke 780 metrov, kde bola odstránená vrstva asfaltu a položený nový asfalt. Realizovala sa aj rekonštrukcia ulice Bratstva jednoty v Kovačici v dĺžke 510 metrov. Práce sa robili len na tejto časti cesty, pretože, ako uvádza Jaroslav Hrubík, cestu ďalej už spravujú Cesty Srbska. Asfaltovacie práce boli ukončené aj v Padine v ulici Maršala Tita od ulice 2. októbra po Moše Piade dĺžke 512 metrov a pracovalo sa aj v Debeľači, kde v dĺžke 390 metrov, ako aj v iných uliciach, boli položené dve vrstvy asfaltu. Odstránený asfalt sa samospráva rozhodla efektívne využiť. V uliciach, kde to bude potrebné, vykoná sa nasýpanie. Odstráneným asfaltom sa zasypáva ulica Vojvodinská v Padine. Na Tatranskej ulici je práca už ukončená. Práce sa budú vykonávať aj na parkovisku v ulici Maršala Tita, ako ešte jedna ulica. Aj v Sámoši boli nasypané ulice Proletárska, JNA a Ivulolu Rybara, každá v dĺžke 200 metrov. A v Debeľači ulica Adi Endre v dĺžke 390 metrov, Moše Piade a Friedricha Engelsa. Práce budú pokračovať v Uzdine. Podporu obci Kovačica pri rozvoji cestnej infraštruktúry čiastočne poskytla pokrajinská vláda. Hodnota prác v Kovačici, Padine, Debeľači a Crepaji je 52 miliónov, z čoho 62% financovala pokrajinská vláda a 38% obec Kovačica. Práce na zasýpaní ciest financuje lokálna samospráva. V Samoši bola hodnota prác 3 milióny dinárov, v Padine 2 milióny, v Debeľači 1,5 milióna dinárov a v Uzdine 1 milión dinárov za dve ulice. Všetky práce sú podľa predsedu obce Kovačica vopred naplánované a predpokladané v priebehu tohto roka a upozorňuje, že všetko prebieha v plánovaných termínoch. Obec Kovačica vyhlásila súbeh pre občanov na energetickú efektívnosť.
Obecné zastupiteľstvo obce Kovačica vyhlásilo verejnú výzvu na spolufinancovanie opatrení na energetickú sanáciu rodinných domov a bytov na území obce Kovačica na rok 2023. Predmetom verejnej výzvy je realizácia nasledovných opatrení energetickej efektívnosti, výmena vonkajších okien a dverí a iných priehľadných prvkov tepelnej obálky, montáž tepelnej izolácie vonkajších stien, podláh na zemi a ostatných častí tepelnej obálky smerom do nevykurovaného priestoru, montáž tepelnej izolácie z podkrovia alebo stropu, výmena existujúceho ohrievača na tuhé palivo, kvapalné palivo alebo elektrického ohrievača za účinný plynový kotol alebo kotol na biomasu, montáž tepelných čerpadiel, výmena existujúcich alebo inštalácia nových potrubí, sietí vykurovacích telies a sprievodného príslušenstva, inštalácia slnečných kolektorov v inštalácii centrálnej prípravy teplej užitkovej vody, montáž solárnych panelov a sprievodných inštalácií na výrobu elektriny pre vlastnú potrebu, montáž obojsmerného meriaceho zariadenia na meranie dodanej a prijatej elektriny a vypracovanie potrebnej technickej dokumentácie a správy zhotoviteľa o montáži solárnych panelov a sprievodných inštalácií na výrobu elektriny, ktoré sú v súlade s požiadavkami zákona pri pripájaní do distribučnej sústavy. Konečnými príjemcami grantov sú domácnosti žijúce v rodinných domoch a bytoch. Celkové plánované granty, ktoré obec spolu s prostriedkami ministerstva prostredníctvom tejto výzvy vyčleňuje, sú vo výške 6 miliónov dinárov. Pre každé z opatrení energetickej obnovy sú maximálne celkové motivačné prostriedky obmedzené a konečný užívateľ je povinný poskytnúť rozdiel až do plnej výšky celkovej hodnoty jednotlivého projektu. Právo zúčastniť sa majú užívateľia, ktorí bývajú v zariadeniach a spĺňajú nasledujúce podmienky. Budova je postavená legálne. Žiadateľ je vlastníkom alebo užívateľom budovy s ohlásením pobytu na adrese budovy a priloženým písomným súhlasom vlastníka budovy. Býva v budove po celý rok. Miestne verejné príjmy založené na dani z nehnuteľnosti boli vysporiadané. Bližšie informácie o zverejnenej verejnej výzve možno nájsť na webovej stránke obce Kovačica. Obec Kovačica aj tento rok odovzdá finančné prostriedky rodičom, ktorým sa tohto roku narodili deti. Obec Kovačica sa snaží svojim obyvateľom pomôcť sériou opatrení. Podľa náčelničky obecnej správy Tane Bubeskov, obec Kovačica v rámci svojich pronatálnych opatrení v rámci sociálnej podpory detí a ochrany rodín s deťmi už 8. rok vypláca a poskytuje finančné prostriedky v rozpočte obce Kovačica na vyplatenie jednorazovej finančnej pomoci pre každé novonarodené dieťa na území obce. Rodina dostáva 20 000 dinárov bez ohľadu na to, koľko detí je už v rodine. Obec Kovačica poskytuje na toto opatrenie 5 miliónov dinárov a samotná platba prebieha dvakrát ročne, v marci a decembri, hovorí Bubeskov. Výplata bude prebiehať od 1. do 15. decembra na bežný účet mamičiek a otcov, ktorí majú na to nárok. Tento druh pomoci môže očakávať asi 150 príjemcov, pričom ide o matky, ktorým sa deti narodili v priebehu roka. Okrem tohto opatrenia obec Kovačica vo svojich aktoch špecifikovala a určitým spôsobom chce prispieť k zlepšeniu finančnej situácie viacdetných rodín tak, že na narodenie dvojčiek poskytne 90 000 dinárov plus 20 000 dinárov pre každé dieťa. Za narodenie trojčiat obec poskytuje náhradu vo výške 140 000 dinárov, ako aj ďalších 100 000 dinárov na výbavu pre najmladších členov rodiny, dodáva náčelnička obecnej správy Tania Bubeskov. Bližšie informácie v služobnom stredisku obce Kovačica, ako aj na telefónnom čísle 013 661 122. Vyhlásená je verejná výzva na stimuly na výrobu sadbového materiálu, oznámilo ministerstvo pôdohospodárstva. Ministerstvo pôdohospodárstva vyhlásilo verejnú výzvu na predkladanie žiadosti na realizáciu nároku na stimuly na výrobu sadbového materiálu na vyrobené sadenice ovocných drevín, viniča, chmeľu a rúží. Právo využívať stimuly na výrobu sadbového materiálu v súlade so zákonom upravujúcim stimuly v poľnohospodárstve a rozvoji vidieka má právnická osoba a podnikateľ. Najvyššia celková suma stimulov, ktoré môže užívateľ získať za jeden kalendárny rok, je 700 000 dinárov. Všetci poľnohospodársky výrobcovia, ktorí majú záujem, môžu podávať žiadosti o stimuly na portáli e-podsticaji.
Všetci záujemcovia sa môžu hlásiť do 28. novembra. Od 1. decembra si v osmaci môžu voliť, ktorý z predmetov budú skladať na malej maturite ako tretí test. Žiakom 8. ročníka zostáva viac ako 6 mesiacov na prípravu na záverečnú skúšku, ktorá je naplánovaná na 17., 18. a 19. júna 2024 a predbežné výsledky budú známe 21. júna. Konečné výsledky budú známe 24. júna. Maturite budú predchádzať početné aktivity, ale aj nácvik samotnej skúšky a na portáli Moja stredná škola je zverejnený kalendár aktivít na maturitu. Začiatkom decembra sa v osmaci rozhodujú, ktorý predmet z piatich ponúkaných budú na treťom teste záverečnej skúšky skladať. Predmety, z ktorých si môžu vybrať, sú dejepis, zemepis, biológia, chémia a fyzika. Prihlášky potrvajú do 29. decembra. Vyjadrenia sa podávajú písomne v škole alebo elektronicky cez portál Moja stredná škola. V januári budúceho roka, presnejšie od 22. do 26. januára, si žiaci budú môcť skontrolovať, či bol výber predmetov správne zaznamenaný, pričom 29. a 30. januára budú môcť podať sťažnosť, ak došlo k chybe. Námietky sa podávajú na matičnej škole. Od 1. februára budú zverejnené predmety, ktoré žiaci absolvujú na treťom teste. V marci ich čaká skúška malej maturity. Skúška sa organizuje každý rok, aby žiaci videli, čo vedia a kde sú ťažkosti. Nácvik záverečnej skúšky sa bude konať 22. a 23. marca. Test z matematiky sa robí 22. marca, zatiaľ čo test zo srbčiny, čiže materinského jazyka, sa robí 23. marca. Od 25. marca sa analyzujú výsledky skúšobnej záverečnej skúšky a sumarizujú sa výsledky. Ak sa žiaci predomyslia ohľadom zvoleného predmetu, od 8. do 11. apríla si budú môcť na základných školách podať žiadosť o zmenu zvoleného predmetu. 12. apríla bude zverejnené rozhodnutie žiaka na stránke Moja stredná škola, ako aj priamo v škole. Vyplnenie zoznamu želaní je vyhradené na 25. a 26. júna. Zoznam je možné vyplniť elektronicky na portáli Moja stredná škola alebo v škole. Zverejnenie konečných výsledkov rozdelení podľa škôl a vzdelávacích profilov bude 1. júla. V piatok 17. novembra sa v priestoroch fary Slovenskej evanjelickej cirkvi v Padine uskutočnila konferencia na tému kodifikácie štúrovskej spisovnej slovenčiny. V organizácii Slovenského evanjelického cirkevného zboru v Padine sa v priestoroch fary konala konferencia na tému kodifikácie štúrovskej spisovnej slovenčiny a vplyvu evanjelickej cirkvi na zachovanie slovenského jazyka. Konferencia, ktorú organizujeme, a ako aj na plakáte píše, že organizátor je Slovenský evanjelický cirkevný zbor v Padine, má pre nás taký význam, že chceli by sme trošku širšej verejnosti ukázať na dôležitosť našej cirkvi slovenskej evanjelickej pri zachovaní slovenského jazyka dodnes v týchto našich priestoroch. Vieme, že naši Slováci už bezmála tu na Dolnej zemi vo Vojvodine sú 300 rokov a pomerne si zachovali peknú slovenčinu, ešte stále aj v bežnom každodennom hovore sa ona používa. A jeden z dôvodov, prečo je tak, je kvôli tomu, že evanjelická cirkev ako cirkev reformácie, cirkev protestantizmu od prvých počiatkov používala ľudový jazyk pri službách Božích, pri kázaní, pri výuke detí. A vďaka tomu aj tento jazyk, naša materinská reč, sa zachovali medzi našimi ľuďmi. Tento rok sme vlastne profesor Jurica, Miroslav Jurica, profesor dejepisu, terajší už riaditeľ Kovačického gymnázia, napísal projekt na začiatok zriaďovania Padinského archívu a v rámci zriaďovania tohto archívu on urobil aj taký výskum z tých rokov, kedy sa udiala kodifikácia slovenského jazyka, tak urobil nejaké tam porovnania a také veci, o ktorých vám verím, on bližšie povie, s čím sa zaoberal. A tohto roku ako nejaké ukončenie tej prvej alebo druhej etapy zriaďovania je aj dnešná konferencia.
Na konferencii na danej témy hovorili odborníci v určitých si oblastiach, medzi nimi aj docent Julius Lomenčík, ktorý pôsobí na katedre slovenského jazyka a komunikácie Filozofickej fakulty Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. Našim cieľom je účasť na dnešnej konferencii s tým, že ja som si pripravil príspevok sa zameraním na spisovnú slovenčinu z historického hľadiska, konkrétne k Štúrovej kodifikácii a potom aj súčasného hľadiska. Pri kodifikácii Štúrovskej chcem trošku upresniť ten rok. Väčšinou sa uvádza rok 1843 ako rok kodifikácie, ale súčasná slovenská jazykoveda to už tak nevníma. Celý proces kodifikácie vníma ako naozaj taký proces, ktorý sa začal v roku 1843 a ukončil sa roku 1851. Takže chcem o tom hovoriť a zároveň o niektorých skutočnostiach v súvislosti s nemčnými problémami v spisovnej slovenčine. Konferencii sa zúčastnil aj Pavol Madura, riaditeľ archívu a vedecký tajomník Matice slovenskej, ktorý pripravil príspevok na tému 160 rokov Matice slovenskej. Ja som tu prišiel na vedeckú konferenciu, kde budem prednášať o dejinách Matice slovenskej. V roku 2023 si totiž pripomíname 160. výročie vzniku tejto kontinuálne najstaršej vedeckej národnej kultúrnej ustanovizne Slovákov, ktorá bola založená v roku 1863. Tak miestnym študentom a žiakom by som chcel približiť tieto zaujímavé 160-ročné dejiny. Treba povedať, že Matice sú fenoménom čisto slovanských národov a u nich národov nemajú obdoby. A ešte to je zaujímavé, že vlastne prvou Maticou slovenskou bola Matica srbská, vlastne krajina, v ktorej sa teraz nachádzame, ktorá bola založená v roku 1826. Medzi jej zakladajúcich členov patril napríklad aj Slovák Pavol Jozef Šafárik, ktorý bol riaditeľom gymnázia a profesorom na tunajšom gymnáziu v Novom Sade. Vedeckú konferenciu spestril priliehavý kultúrno-umelecký program a výstava starých fotografií. Konferencia sa konala pod záštitou mimoriadneho a splnomocneného veľvyslanca Slovenskej republiky v Srbsku Fedora Rosochu a garanta konferencie docenta Juliusa Lomenčíka z predmatice slovenskej a katedry slovenského jazyka a komunikácie Filozofickej fakulty Univerzity Mateja Bela. V obecnom združení penzistov Kovačica sa 17. novembra konal výkonný výbor, kde sa prerokúvali všetky otázky týkajúce sa dôchodcov. Členovia obecného združenia penzistov Kovačica so zástupcami miestnych organizácií uskutočnili výkonný výbor, kde prerokovali aktuálne otázky. My máme dnes výkonný výbor Ovštinského združenia penzistov Kovačica, na ktorom budeme medzi ostatnými rokovať aj o trenutno aktuálnych tých sociálnych paketách, ktorý je mienime dať najstarším penzistom, ktorí majú malie príjmania, aj ktorým je taká ekonomická situácia dosť ohrozená. A dnes máme ešte informácia zo zasadnutia pokrajinského zväzu penzistov vo Vojvodine, kde je náš predseda Obštinského združenia penzistov člen výkonného výboru. A čo sa týka do budúca, ako aj čo sme už rokami nazad robili, znamená počiatkom roku hneď okolo polovicu januára robíme zapisovanie ohreva. Je to záujem, znamená o uhlie, o drevo, to už polovicu januára budeme robiť na tom, aby sme začali robiť úvory, zapisovať ohrev. Penzisto sa dáva na celý kalendársky rok odplata toho ohreva. A potom na to hneď prichádza marc mesiac, kde máme povedzme otrové PIO fonda sa dávajú záchtevy za korištenie, rehabilitáciu baňa v Srbsku. Popri tom máme aj každodenné aktivnosti okolo osigurávaniu penzistov. Tu by som zdôraznil, že máme hranica osigurávania penzistov je teda 71 rok. Znači, kto je starší, nemá tú možnosť sa osigurať. Prémia osigurania je 460 dinárov, znamená, nie je to nejaký veľký peniaz. A aj touto príliku by som povolal našich penzistov padine, aby
prišli v sobotu od 9 do 12, keď pracujeme v našich miestnostiach a spravili si osiguranie, lebo predsa to osiguranie veľa znamená. Tiež robíme začlenovanie penzistov do našej miestnej organizácii cez Keruk. Potom tí penzisti majú možnosť každú sobotu vedieť nové informácie, nové podujatia, ktoré dáva miestna organizácia penzistov. A to zvlášť na jednodňové výlety, na 7-dňové výlety, na 10-dňové výlety. Už či to do kúpeľov vo Vrňačkej bani, či do Sokobani, či jednodenné výlety do bani Ždrelo, Vrdnika a tak ďalej. Znamená, to sú nejaký prioritet nás, mestnej organizácii, penzistov, kde dávame dôraz cez celý kalendársky rok. Plánom obecného združenia penzistov Kovačica je aj čo najviac pomáhať dôchodcom a zasadzovať sa o ich lepšiu finančnú situáciu. Divadelné dni Tomáša Hriešika Máška v Kovačici sa skončili premiérou predstavenia Mamona duše. Divadelné dni Tomáša Hriešika Máška sa začali 8. novembra a skončili sa premiérou divadelného predstavenia Mamona duše v prednese kolektívu kreatívnych amatérov Kokram z Kovačice. Text tejto čiernej komédie napísala Katarína Mišíková-Hitzingerová. Tento text je starý 10 rokov. A mňa k tomu inšpirovalo vlastne to, ako sa všetci ponáhľajú veľmi rýchlo umrieť a zabúdajú žiť a v podstate len prežívajú. A prečo text v Kovačici? A Birko sa ma vlastne po seminári opýtal, že by chcel robiť nejakú komédiu, že či mu neviem pomôcť nejaké nájsť, tak sme vybrali hry. A poposielala som mu, hovorila som mu vlastne o tomto texte, ale hovorím, máš tam kopec hier, bolo tam asi neviem, nejakých 15 textov. A orientovali sme sa na to, koľko ľudí by vlastne z Kokramu hralo. No a potom prišiel, že si vybrali Mamonu dušu. Ja sa povedal, či si je istý, že či to, že nie, že kvôli mne, ja sa vôbec nenahnevam, ak si vyberie vlastne iný text. A nakoniec prišiel s tým, že idú to robiť. Tak ja hovorím, užite si. V úlohe režiséra sa poprvýkrát našiel Michal Bíreš. No dojmy sú fenomenálne. Očakával som veľa ľudí, ale takto plnú sálu, aj plný balkón, to som neočakával. To je pre mňa prekvapujúce. S hereckým výkonom som prespokojný, gratulujem všetkým hercom, to som im už hovoril. To už nemohlo byť lepšie, takže na tom sme robili, no nebaž tak dlho, ale boli takých, hajde od takých nejaké 2 mesiace a vypadlo to, čo vypadlo. Režisér prezradil aj, prečo si práve zvolil text Mamona duše Kataríny Mišíkovej-Hitzingerovej. Keď sme išli robiť nejaké predstavenie, chcel som, alebo chceli sme hať Kokrame robiť nejakú komédiu, oslovil som ju, či nemá nejaké texty. Bola tu, priniesla mi zo pár textov, medzi ktorými bol aj ten jej. Prečítal som ich a raz som si vybral ten jej text, za to, že mi, neviem, tak prilosil k srdcu. Aj som vedel tak, že možno, ktorí by herci mohli tam ľahnuť. No celý tým môžem ohnúť tak, že máme tu najstaršieho, ja, zajtra na pozajtre 60 rokov, najmladšia je 13-ročná, z 9 hercov, hajde taký 6-7 sa debitanti, takže ja som prespokojný a zozbieral som ich, keď sa zakončil seminár, tu píšeš, píšem, to mi už bolo, že načím zozbierať hercov, tak robil som na tom aj, vidím, že som nepochybil. Scénu vypracovali Jaroslav Suchánsky, Adam Strakúšek a Michal Bíreš, ktorý bol aj režisérom, aj technikom. Kostýmy si vypracovali spoločne a hudbu pre divadlo nahrali Dušan Svetlík a Miroslav Sabo. Herci boli Anička Chalupová, Zlatko Karlečík, Jaroslav Hriešik, Matej Hrk, Ivan Benka, Ruženka Cicková, Jan Maglocký, Hana Hriešiková a Ivona Husárová. Niektorí z nich sa podelili o svoje dojmy. Som ešte veľmi zrušený, veľmi som šťastný, že sme toto všetci dobre prekonali a zvládli. Prešlo naozaj super, dali sme to najlepšie od seba, aj to je to najdôležitejšie. Moja úloha bola, ja som hral hrobára, ktorý bol povahou smotaný a robil sa vážny pred svojím kolegom, Paľom, volal sa Jožo, moja postava. A či boli ťažké, myslím, priznal, že som dosť cvičil, nebolo to ľahké, aj
ale páčila sa mi úloha, čo je vlastne najdôležitejšie. Fantastický súbor, fantastický text, takže sa nám výborne hralo. Moja úloha bola, som hrala Ruženú Holubovú, teda mala som záujem o to posledné miesto na cintoríne. To bola taká hra a všetko bolo dobré. Verím, že sa to divákom páčilo. Úloha mňa ako takéhoto celého je úloha správcu a majiteľa pohrebníctva Ultima Verba. Takže človek, ktorý vymámi peniaze od všetkých, je taký podliak, ale taký dobrý podliak by som povedal, ale podliak, ktorý chce iba prachy od všetkých. A myslím, že som to zahral úplne naplno. Dojmy po premiére sú niečo perfektné. Hrať ho doma je niečo najkrajšie, čo môže si nejaký herec zažiť v svojom živote. A ešte keď je v tom plná sála, ako čo sa dalo tu vidieť dnes u nás, je to človekovi za hrania na každý deň. Dosky, čo život znamenajú, znamenajú aj nám veľa toho. A ešte keď sme odmenení potleskom a tou radosťou, ktorú nám publikum dáva, je to úplná nádhera. Koncom októbra Mamonu duše zohral Kokram na divadelnom Vavríne v Starej Pazove. Po kovačickej premiére sa predstavia 9. decembra v Pivnici a koncom decembra vystúpia znovu v Kovačici. Druhý decembrový víkend sa v Pivnici uskutoční trojdňový divadelný seminár Poď sa vypísať. Prihlášky potrvajú do 3. decembra. Seminár tvorivého dramatického písania Píšeš, píšem a ochotnícke divadlo Janka Čemana z Pivnice vyzývajú záujemcov na 7. ročník minisemináru Poď sa vypísať. Miniseminár Poď sa vypísať je jednou z troch parciálnych častí vzdelávania Slovákov vo Vojvodine. V prvej časti je vzdelávanie prioritne v práci s textom. Účastníci získajú základné znalosti a zručnosti pri práci s akýmkoľvek druhom textu. Po tomto miniseminári nasleduje literárna súťaž Píšeš, píšem, kedy odborná porota hodnotí zaslané texty. Víťazné diela sa realizujú vo veľkom seminári, ktorý je vlastne ukončením celkového vzdelávania v umeleckej tvorbe. Všetky tri časti sa zmysluplne a cieľavedome prepájajú a majú obrovský dosah na umeleckú činnosť vo Vojvodine. Miniseminár Poď sa vypísať spravidla prebieha v decembri. Toho roku sa bude konať od 8. do 10. decembra v priestoroch Ochotnického divadla Janka Čemana v Pivnici. Pre záujemcov sú pripravené tri dielne. Dramaturgia v praxi a tvorivé písanie. Umelecký prednes a divadlo poézie a detské divadlo, dielňa pre deti od 6 do 10 rokov. Prihlasovacia lehota vyprší 3. decembra. Prihlášky a dodatočné informácie o mini seminári možno vidieť na facebookovej stránke seminára Píšeš, píšem. Obecná humanitárna organizácia Ľubav Kovačica tohto roku oslavuje svoje tretie narodeniny a príležitosťou toho organizuje rad humanitárnych bazárov pod názvom Karavana lásky. Karavana lásky tohto roku odštartovala v Padine v Kirvajovú nedeľu 29. októbra. Potom pokračovala 18. novembra v Kovačici, kde sa členkám obecnej humanitárnej organizácie Ľubav podarilo za pomoci mnohých občanov a darcov predajom rôznych ozdôb, kvetov a sladkostí vyzbierať viac ako 50 000 dinárov. Cieľom tohto bazáru je vyzbierať peniaze, ktoré budú použité na výrobu novoročných balíčkov pre chorých a chudobných spoluobčanov. V rámci karavány lásky sa uskutoční ešte jeden humanitárny bazar, a to na trhu v Debeľači v piatok 1. decembra so začiatkom o 8. hodine. Členky obecnej humanitárnej organizácie Ľubav od začiatku sa snažia pomôcť chorým a ohrozeným, ako v obci Kovačica, tak aj z celého Srbska. Medzi iným aj prostredníctvom facebookovej skupine, kde organizujú online humanitárny bazar pod názvom Láska nás spája. Buďte vždy informovaní o sociálnych a spoločenských témach. Počúvajte našu mozaiku Denná vlna Rádia Kovačica. Projekt podporila obec Kovačica.